či tým vývrom prepojený? Tým vývrom. A vtedy to kto robil? Počkaj. Ja neviem s tým ovládať. Teraz je výborný. No, teraz je dobrý. Teraz je dobrý, počkaj, chvíľočku. Pozri sa, ako to je. Počkaj, to dáme dole. A teba nevidím. Tak tu som. Dobre. Ty povedz teraz, že ja... Dobre, ja to už doladím. Počkaj, máš celé ešte chvíľu. Trošku dole. Môžeš dať. Veľké svetlo, to je strašné. To je v aréne. Tak. Teraz? To by bolo. Dobre, nie. Ešte trošku môžeš dať nižšie. Teraz je dobré svetlo. Dobre. Ešte trošku vyššie môžeš. No už nie. Vyššie. Trošku vyššie. Bližšie, hej? Vyššie. Ale bližšie chce mať co. Trošku vyššie. Vyššie, hej? Vyššie. No už som dal, však to je malé meškanie. No, teraz? Ešte trošku. Dobre? No, môžeš pustiť tam, hej? Počkaj, ešte som zvedala, kto to volal. No však musím ísť dole. Hej, poď. No, hej? Dobre, Marceli, hej, som No toto, kto volal, to už je drze. No, môžeš spustiť online chat, hej. Online privítá a tak ďalej, dobre. Čau. Počkaj. Počkaj, ale teraz, aha. Ale ona je ako normálna? Čo? Ale však ja sa nevyvolávaj na mene, to bude šlaka. No. Však dobre, však my to vieme, my to rozumieš, my riešime to. Ale nemôže nám volať. Hej? Rozumieš? Čo chcela? Že nás vidno. No však my to vieme. Už si vonku. No, je jebnutá. Už môžem? Hej. Takže opäť vás vítam na Facebooku. Môžeme začať s otázkami. Počkajte. Teraz jak to mám? Počkaj. To ja musím sa naučiť. To musíte mať trošku strpenia. No. Ježišmaria. No. To je veľmi veľa otázok. Si vyber, od ktorú Veľmi veľa otázok. Takže dobrý večer, pani Mojstrieva. Počkaj, to kedy bolo? Aha, to je nové. Chcem sa opýtať na váš postoj k legalizácii marihuany a marihuany ako takej. Viem, že toto vás zaujíma viac jak ekonomická situácia v tomto štáte. Môj postoj je veľmi liberálny. Ja som povedala, už viackrát som sa vyjadrila, že ja som liberálny človek a viete, to je skôr otázka na tých, ktorí ste volili predtým a vám to slúbili, ale ja hovorím, keby som mala za to zahlasovať, tak by som za to kľudne zahlasovala, aby som s tým absolútne žiadny problém nemala. Maťko Výška, Norika, prosím vás, okomentujte najnovší prieskum agentúry MVK, ktorý bol robený pre TV Markízu. Viete čo, nebudem komentovať tejto prieskum, ja som sa vyjadrila aj v televíznych reláciách, že jednoducho tieto prieskumy sa robia tak, ako sa robia, tak ako sme mali vidieť možnosť, ako to robí Polis, ale keď si všímate, tak v tých prieskumoch všetci hovoria jedno a to isté, že jednoducho nie je možné to odhadnúť. Ja poviem taký svoj názor na to a síce taký, že kandiduje 26 strán.
a vzorka 1000 respondentov je strašne malá. To je nízka vzorka na 26 strán, to je taká vzorka dobrá, keď je 13 alebo 14 politických strán, ale nie 26. Si všimnite, že keď je robené to, tie prieskumy sú robené na vyššej vzorke, napríklad už pri 3000 respondentov, tak tam máme už teda lepšie čísla. Ja hovorím, ja nechcem tu nič predvídať, ani nič také, ale ja si myslím, že to dopadne dobre. To je môj názor a čo ja aj viem, viete, ako však sa na nich pozrite. Tu mi píše, že som zo smutilovne treba klesať, ešte toho bude dosť, ale potrebujem kontakt, kam nahlásiť výsledky volie v mojom okrsku. Dalo by sa, neviem, aký kontakt potrebujete, ja som už tu diktovala kontakty, že keby sa niečo udialo, alebo by si nám teda chceli nahlásiť, tak som diktovala telefónne číslo už dvakrát, znovu nadiktujem 055 633 5917 alebo 18, my budeme na ústredí, takže budeme tam dvíhať telefóny. Píše, tu sa sťažujú, hovorím pre tých, čo sedíte na tom, že majú slabý zvuk. Že majú slabý zvuk. Tak hovor hlasnejšie, lebo neviem tak vyššie. Aha. Už píše tu Beata, že už je dobré. Takže znovu ideme. Ďalšie otázky. Je ich tu dosť, takže viem sa snažiť odpovedať. Moment. Dobre. Musíme trošku počkať, dokedy mi to naskočí. A predtým to je strašne veľa. Moment. Dobrý večer, pani Norika. Boli by ste za to, aby nezamestnaní, ktorí nie sú vzdelaní, upratovali ulice pri Hrone? Je toľko bordelu, aj to by sa zišlo upratať. A nepoberali by len tak sociálku len tak zadarmo. Ja hovorím od začiatku, že tie sociálne dávky a celý tento sociálny systém je veľmi nespravodlivý, nie je dobre nastavený. A ja si myslím, že peniaze, keď niekto dostane peniaze od štátu len tak, a či to je 70 alebo 100 alebo 150, nie je to správne, mal by si to odpracovať. Pokiaľ je to zdravý človek, akože dostávať peniaze, hovorím len tak, mne sa to zdá veľký luxus. Ako by ste riešili budúcnosť STV a Slovenského rozhlasu? Nezdá sa vám, že štát do nich zbytočne nalieva peniaze a pritom ich vysielací program je dosť, povedzme, že neatraktívny, samé reprízy a nezaujímavé seriály? Ja si myslím, že verejnoprávna televízia by mala byť. To je môj názor, možno nie je správne, ale myslím si, že každý štát by mal mať verejnoprávnu televíziu, samozrejme nie na takej úrovni, ako je táto naša. Že mám určité informácie, že koľko sa dalo peniazy len za jedno logo, že sa tam dá jednička, predtým 2 bodky, alebo 2, predtým 2 bodky, že sú to určite, že sa tam prelievajú peniaze, to je jasné každému, aj mne, aj vám, aj tým možno, čo to pozerajú, ale hovorím, to znovu by bolo treba upraviť zákonom, ale ja si myslím, že verejnoprávna televízia a verejný rozhlas teda by mali byť. Tu je, mal by som otázku, aký je váš postoj pri výstavbe diaľnic, uprednostňujete riešenie ako pán Figel, alebo riešenie skôr cez PP projekty, ako to rieši Smer. Ďakujem a pekný večer. No ja tým diaľnicám je najsmutnejšie je to, že 22 rokov uplynulo od Kabátové, to volám Kabátová revolúcia, lebo sa prevratili len kabáty, sa neurobilo absolútne nič. Je obrovská hanba, že za 22 rokov nemáme diaľnicu z Košic do Bratislavy. Ja musím chodiť do Bratislavy cez Maďarsko, tam musím platiť za známku Maďarom.
nie Slovákom, žiaľ Bohu. A čo sa hovoríte, že ku ktorému riešeniu sa prikláňam, ja sa neprikláňam ani k jednému riešeniu, lebo aj pri jednom, aj pri druhom, a sami to môžete postrehnúť, idú nenormálne peniaze. Nenormálne peniaze sa prelievajú, zarábajú znovu na tom kadejaké firmy, kadejaké inštitúcie podivné a stále tá diaľnica nie je dostávaná. Ja by som navolila úplne iný systém, ako je toto. Úplne iný systém. Pozrite sa, koľko máme nezamestnaných, koľko máme ľudí, ktorí poberajú sociálne zdávky a sú to zdraví ľudia. Aj toto by sa dalo pri tom využiť. Ja si myslím, že by bol vhodný úplne iný systém. Zase slabo počuť. Slovensko je v krízi, ako sa k tomu vyjadrujete? Ako sa k tomu vyjadrujete? Tomu nerozumiem. Ja to ešte raz prečítam, neviem to pochopiť. Slovensko je v krízi, ako sa k tomu vyjadrujete? Nie je to ani bodka, ani vykričník, ani otáznik, ani nič. Neviem odpovedať na tú otázku. Dobrý večer, pani Mojsejová. Aký máte názor na toho svedca Jana Figela a či viete, ako keď hovorí o korupcii, utútlal nehodu svojho synovca, ktorý havaroval a bol ožratý jak práše. Dobre ste to napísali. Viete, čo ja vám poviem? Ja keď vidím Figela, jak dáva hlavu na bok, si všimnite, ako dáva, tak stojí a hlavu dá na bok, mám dosť. Mi momentálne vtedy treba hneď na WC. Keď toto ja vidím, tú faloš, to je intrigánska faloš, prepíkaná, hnusná. Takto by som ho kritizovala, charakterizovala, aj skritizovala. Norika, ja mám jednu otázku. Na keru piču nám je štatistický úrad, čo produkujú a čo vyrábajú. Štát to stojí kopec peňazí a nemocnice majú hnilé okná zrušiť. Štatistické údaje, ja hovorím, a neraz som sa už vyjadrila, sú zdeformované. Štatistiky sú nás zdeformované, pretože keby štatistiky boli pravdivé, tak nestojíme tak, ako stojíme. Pozrite si, kde dotiahli tie agentúry, kadejaké prieskumy a kadejaké ratingy na túto republiku. Do akého marazmu? Štatistický úrad by mal byť, samozrejme v inej podobe, aký je tento, pretože hovorím, sú to. Chcete si vyťahnuť nejaký údaj, napríklad koľko je poberateľov tých sociálnych dávok rómskych, nedostanete sa k správnemu štatistickému údaju. Raz je taký údaj, raz je hen taký, neviete to ani za Boha zistiť. Pani Nora, chcem počuť vás názor na špinavú a predvolebnú kampaň strán a ako chcete riešiť rómskú problematiku. Tá rómska problematika sa tu objavuje často a teraz sa k nej aj vyjadrím. Tu je žena špinavá predvolebná kampaň. Predvolebná kampaň je taká, aká je. Je na vás, na voličoch, ale vidím asi, že si to aj všímate, kto akú kampaň robí. My nemáme žiadne billboardy, lebo ja osobne si myslím, že to je už smiešné, aby sa niekto vycapil na bordel, ktorý rozkladol túto republiku. To je jedno, či to je ten, lebo všetci majú určitý podiel na to. Dal si pod seba nejaké heslo, kde sa ani nevie prihovoriť občanom, ani nevie vysvetliť, čo pod tým pojmom alebo pod tým heslom si predstavuje. Mne sa to zdá smiešné. Mne sa tam nikto nehnevá. Na to, že sa obviňujú navzájom, no však aj ja kritizujem, aj budem kritizovať. Ja mám možno tú výhodu, že som nebola ani vo vláde, ani v parlamente, ale skutočne toto, čo nám predviedli za 20 rokov, títo politici, ktorí tu boli, bez výnimky, je veľká hanba. A čo sa týka rómskej problematiky, tu rieši už každý, tá sa riešila ešte za komunistov a vidíte, nevedeli to vyriešiť. Ale ja si myslím, že táto vláda, aj tá predchádzajúca, aj tie, ktoré tu boli teraz 20 rokov, si mysleli, že tými sociálnymi dávkami to
nejako ukočírujú. Prerastá im to cez hlavu. Si pozrite v tých osadách, koľko je chudákov tých detí, holých, bosých v zime, rodičia sa o nich nestarajú, ja nehovorím, že všetci, ale tí Rómovia už stratili akékoľvek pracovné návyky. Treba vám aj vstať z tepla, aj sa nejak upraviť, aj nepojete taký z tej osady tam do roboty, no kto ho zoberie? Ja si myslím, že aj dobrovoľná sterilizácia by tomu veľmi pomohla. Nechcela som to až takto povedať, ale ja hovorím, za nejaký poplatok alebo za nejakú sumu by to určite pomohlo a možno, že mnohé Rómky by dobrovoľne sa takejto sterilizácii podrobili, lebo je to enormný nárast tých detí a oni asi zrejme nemajú tak čo robiť, tak robia deti, no tak ja neviem, alebo to robia kvôli peniazom. Ja si myslím, že poviem to jednou vetou, že tá sterilizácia dobrovoľná, zaplatená by určite pomohla. Strašne vám, pani, uznávam. Rastel. No to je on, toto mi on písal, ten Rastel. Zo Švace a minulé voľby sa tu kupovali hlasy pre Smer. Ahoj, Nora, rád by som ti pomohol s voľbami. Som zo Šace a minulé voľby sa tu kupovali hlasy pre Smer. Cena hlasu 5 eur. Takže ja mám si kúpiť rómske hlasy alebo zo Šace hlasy, alebo ako, nehnevajte sa na mňa, ale viete o tom, že to je trestný čin. Kupovať si hlasy. Ako to tak hlboko sme klesli, že teraz ja budem mať 5 eur za hlas, za čo som ja z neba spadla. Skúste ponúknuť 99%, možno, že oni kúpia, ale majú peniazy dosť, im to je úplne jedno, že si kúpia hlasy, alebo ich ozaj budú voliť. Takže ďakujem pekne za ponuku, ale skutočne takéto veci mi nepíšte, prosím vás. Tu mi píše, že pani Mesa, spomínali ste odobratie dávok ľuďom, ktorí nebudú pracovať, čiže väčšina Rómov. Nebojíte sa, že to bude mať taký dopad ako v roku 2004, myslím, tie hromadné rabovačky? Počula som aj taký názor, no ale to keď sa stále budeme niečoho báť, že teda keď im nedáme len tak oni budú rabovať, tak to môžeme ísť aj my, tak buďme doma, nech nám niekto dá sociálne dávky, no a potom, keď nám ich nedajú, tak poďme všetci teraz rabovať. A na čo tu máme políciu? Na čo? Polícia je na to pomáhať a chrániť. Chrániť slušných občanov alebo podnikateľov, ktorí by teda rabovali tie obchody, no aby to ochránili, žiaľ Bohu. Na čo tu máme poisťovne? Ako viete, keď stále budeme, že nemôžeme, lebo oni nám toto urobia, alebo toto nám urobia, tak sa nedostaneme nikde. Nebojím sa toho. Kde je Lila? Tu je Lila. Lilika. Tu je. Sa pýta slečna, že kde je Lila? Lila je tu. No spí. Lila už spí. No. Kde je Lila? Tu sa pýta slečna. A Rinko, prestaň. Dobrý deň, pani Mojsia, chcel by som sa vás opýtať, ktorá politická nová strana vám je sympatická a ktoré by ste vyradili z volebnej kampane. Ja sa, viete čo, neviem ja, ako toto komentovať. Ja som išla do volieb so svojou stranou, robíme kampaň takú, akú robíme. Ja som svoj názor, si myslím, patrične dosť prezentovala voči tým stranám, ktoré sú teraz v parlamente, sú to parlamentné strany, kde som mala možnosť posúdiť to, ako pracovali, ako sa voči nám zachovali, čo všetko rozkradli a v akom stave nechali túto republiku. A novým stranám nemôžem povedať, či mi je sympatická alebo nesympatická, tak ako oni nemôžu povedať na mňa, ale ja mám tú výhodu, že som dosť známa osoba, že mňa ľudia poznajú. Nespoznávate ma teraz ako niektorých lídrov, ja neviem, nehnevajte sa, kto je lídrom niektorých strán. No a nechcete po mňa, aby som komentovala stranu.
pána Budaja to neurobil. Pani Mojsieva, aké máte názory na sprivatizované podniky? Chcete podniknúť nejaké kroky na ich znárodnenie? Michališka sa pýta. Ja mám na privatizáciu, ja nemám dobre. Keby tá privatizácia možno bola transparentná, tak je to v poriadku. Tak, aby mohli o nej rozhodovať ľudia, aby to bolo na internete, aby sa to robilo cez aukcie treba, alebo nejakým takým iným spôsobom, ale určite by som neprivatizovala elektrárne, určite by som neprivatizovala slovenský plynárenský priemysel, toto by som ponechala určite v rukách štátu, možno by si mysleli tieto strategické podniky, ja som proti tomu, aby sa toto privatizovalo, lebo vidíte, kde nás to donieslo, vidíte, za aké ceny sa to predávalo, ja by som ich obesila. Ja skutočne, pozrite sa, čo sa deje vo svete, ministri normálne sú postavení pred súd, dokonca nemusíme ďaleko chodiť v Čechách, veci verejné, tam už je aj súd. Hej? Tu sa nerobí absolútne nič. Čiže ja som proti privatizácii strategických podnikov určite. Co som už hovorila, odluka cirkvi od štátu, to je jednoznačne, som za. Sme s vami, pani Mojsieva, ďakujem pekne, to poteší. Ja som vytiaľka unavená, jak hovado. Dobrý deň, pozerali ste Zelených na Markíze. Osobne si myslím, že táto strana, ktorá bola prezentovaná tou babou, je iba podpora 99%, čo sa zdá byť už moc. Aký je váš názor na túto stranu? Ďakujem za odpoveď, fanúšik a podporovateľ z Bratislavy. Neviem teraz na ktorú, na 99%, no všetci, čo sme tu teraz na Facebooku momentálne, si myslím, a väčšina z nás, a väčšina normálnych ľudí v tejto republike, ktorí sa pozerajú na svet otvorenými očami, musí vidieť, čo toto je. Však to je, tam je podplatené všetko. To je jedna veľká nehoráznosť, ktorá sa tu deje, kde ja si dovolím povedať, že oni ani nevedia, čo chcú pre občanov robiť. Oni nebudú hájiť záujmy občanov. To je strašná sprostosť. Oni potrebujú úplne niečo iné. A však to vy viete. Neviem, tu pán Štepánek, že čítajte aj mail info SSZ, čakám totiž odpoveď, čo som vaša sekretárka, alebo vaša služka, alebo vaše decko, alebo vaša, ja neviem, otrokyňa, teraz ja nič nebudem robiť, len rýchlo pôjdem na SSS, na info, lebo vy ste mi písali. No nehnevajte sa na mňa, trošku slušnosti, a ja mám na to ľudí, ktorí čítajú maily, mám na to ľudí, ja nie som strana jednej ženy. My máme 150 kandidátov, máme 260 členov strany k dnešnému dňu, tak sú ľudia poverení, ktorí čítajú tieto maily a ktorí odpovedajú. Ja nie som ani povinná čítať maily, keby ste napísali toto Ficovi alebo Dzurindlovi, do vás kopne do zadku. Tak ako trošku slušnosti poprosím, nemám 15 rokov, ja mám 54 rokov, tak sa slušne správate a nenaháňajte ma tu, prosím vás pekne, aby ja som išla čítať nejaký mail. Buďte takí láskaví. Ďakujem vám za to, že si to rešpektovali. Toto ako nemá úroveň, nehnevajte sa. Tak ja tu prídem, chcem sa s vami rozprávať, chcem vám odpovedať na otázky a vy ma budete otravovať nejakým mailom. Ako ja neviem, či ste chorí, alebo ja nerozumiem tomu. Tu píše pán Štefán Harbuľák, že sa hovorí, že štatistika je presný účet nepresných čísel. Tak to bežalo aj beží. Stačí si zobrať ščítanie ľudu. No presne to, však presne aj to som povedala, ja s týmto štatistickým údajom, ktoré sú, ja neverím. A je to smutné, lebo jeden štát by mal mať štatistické údaje o tom, ako krajina stojí. No ale nemáme nič. Nebojíte sa sfalšovania výsledkov volieb? Myslím, že v tomto štáte je možné takmer všetko. V prípade vášho úspechu by mohli manipulovať výsledky, aby ste sa nedostali do vlády. Aký máte na to názor? Myslíte si, že aj táto možnosť je možná? Pozdravom, pekný večer. Myslím si, že áno.
Ale zase nechala som si to vysvetliť od ľudí, ktorí chodívali do okrskových komisí. My sme obsadili dosť okrskových komisí, myslím, že okolo 4000 za tú krátku dobu, čo sme vznikli a lebo chceli sme mať tie okrskové komisie. Keby to bolo trošku dlhšie, tak ich máme aj viac. Ale nechala som si toto vysvetliť od ľudí, hovorím, ktorí chodili do tých komisí. Nie je to až také jednoduché to zmanipulovať. Tak dúfajme, že nič také sa nestane, že nejak sa... No dúfam, že nie. Že ma šlak trafil. No. Tu mi píše, ešte by som nepreskočila. Dominik Mičačko, dobrý večer, čo hovoríte na to 1%, čo ste dostali v poslednom prieskume? Pán sa teší, ale nevadí. Ja som sa už vyjadrovala k prieskumom verejnej mienky. Čo hovoríte vy na prieskumy na internete? Som sa ja vás opýtala. Čo hovoríte na to, že na Mediálne SK včera bol uverejnený článok, že som mala 2,5 milióna pozretí? Čo hovoríte na každé virtuálne voľby, ktoré sú na internete? Len aby ste potom nesmutili, že máme viac. Určite 1% nemáme. To je hlúposť. A keby ste dobre čítali, tak kliknite na to, že tá vzorka bola vlastne robená zo 400 ľudí. A lebo tam sa niektorí nezúčastnili, a keď si to dobre prečítate a budete pozorne počítať, sami títo vešci, politológovia nevedia odhadnúť absolútne volebné výsledky. Takže netešila by som sa predčasne, ale keby sme to 1% mali, to nie je môj problém, to je problém váš. Lebo ďalej sa budete musieť pozerať na gorily alebo na pojašeného Matoviča, ktorý pre vás, dovolím si tvrdiť, ani jeden zákon nie schváli. Ani jeden. A potom už môžete s ním hrať karty. Dobrý deň, Nora. Myslíte si, že sú tieto vaše online rozhovory sledované aj inými politikmi? Nemyslíte si, že po tohto ročných voľbách sa viacerí vašimi nápadmi nechajú inšpirovať? Samozrejme, že sú sledované. Prví sú tu. Prví. Vedia všetko. Pozerajú videá, ako diví, pozerajú tento online rozhovor. Oni by si v živote takto nesadli a v živote by sa s vami takto nerozprávali. To vám tu garantujem. Ako Mojsejová sa volám, ani jeden politik, kašali by na vás, oni by vás ojebávali billboardami a šokmi v televízii, akí sú krásni, akí sú milí a čo všetko pre vás urobia. A druhý, a jak telce ich volia znovu. Najlepší billboard, ne? Jak znova to... A najlepší billboard, taký vám mali dať. Ale sme vás ojebali. Toto ako je. Viete, lebo ja budem aj ďalej, aj keď tam pán sa teší z toho 1%. Ja akože nič, ja som chcela sa zabojovať za dobrú vec, lebo aj mňa samú to sere. Ja by som do tej politiky nebola, keby neboli predčasné voľby. Nebola by som išla. Ale cítim to, že jednoducho tá šanca je tu. A môže sa to zmeniť. Keď ľudia nebudú sprostí a skutočne nezvolia ich opäť, lebo ja neviem, či už to nikto nevidí, alebo neviem, to už len príbuzní musia voliť, ktorí z nich majú z toho nejaký chasen, lebo ja si to fakt neviem ináč vysvetliť. Že tu mi píše, že Dorika, nerozčuli sa však ťa šlakrápy do tých volieb a to už je iba zápal. Nebude mu sa rozčulovať. Vidíš sa tam obraz máš? Zase športovec, ale dobrý večer, pani Eleonora má dokonca, chcem sa vás spýtať, aký je váš názor na zlučené školstvo, a to ani také meno nevie prečítať so športom, tak ako funguje systém v USA, kde majú príležitosť žiaci nejak športovo žiť a zároveň sa vzdelávať. Držím vám palce, ďakujem vám za odpoveď, ale ja si myslím, že u nás máme športové školy. Mojej kamošky syn chodil na športové gymnázium, takže ja si myslím, že toto máme. Neviem, či sa mýlim, ale myslím, že také školy sú u nás. A ešte nič. Počkaj, čo tu je?
Tu sa mi píše, že prosím vás, aby som vedel váš názor na kultúru a po prípade, akým spôsobom by ste podporovali umenie na Slovensku. A ešte jeden dotaz, ako by ste riešili financovanie športu na Slovensku, keďže sa dá hovoriť o aktuálnej téme. Ďakujem za vyjadrenie. Viete, riešiť financovanie športu, máme tu takú stranu, volá sa to, že strana občanov Slovenska. Oni tam majú samých športovcov. Oni zase neriešia nič iné, iba šport. Viete? No, tak ako, ja neviem. Ja rovno vám poviem, že neviem, lebo som sa tým nezaoberal, ale existuje taká strana, mám myslím, že 0,16% prieskumov. Tak dobre by bolo, ten pán by určite to, lebo on tak to vysvetľuje s takým zápalom športovca. Ja mám stranu abstinentov. No, s takým zápalom športovca, takže on by snáď lepšie k tomu vedel, ja neviem. A ešte tu, že ako by som umenie a váš názor na kultúru a po prípade, akým spôsobom by ste podporovali umenie na Slovensku. No, ja si myslím, že neviem, či myslíte teraz televíziu, alebo divadla, alebo kina. Ja do divadla nechodím, lebo ako to ja neviem, divadla. Do kina tiež nechodím, ja pozerám ja som len na internete a ja pozerám len reality show, ale už od istého času ani toto nepozerám. Kultúra na Slovensku skapal pes, tak už žiaden nemal ten minister kultúry, ktorého máme a ktorý sme mali predtým sa zaujímali zase o niečo iné. Hovorím, ako dať dvojbodku pred jednotku alebo dole v kružku dať srdiečko, alebo že od 15 rokov. No, takže Lila, ty ako, vieš, ak čmudí ten pes, tu mi pod nos, to frasa. Dali dačo je? STV5 treba. No, takže asi tak, trošku sme odľahčili tému. STV5 nebude. Ticho buď. Ja myslel som tak, že tu všade sa kupovali hlasy, čo keď sa to stane aj tie voľby. Čo ako máme postupovať, aby z takému už ničomu už nedošlo. Popred vám držím palce, ďakujem. Je, že sa tam kupovali hlasy. No ja neviem s tým nič, ako neviem, však polícia tam, treba zavolať na políciu, že kupujú sa hlasy, že Bubeníková love rozdáva. Počkaj, dobrý večer, chcel by som sa spýtať, že keby vás zvolili, tak čo by ste vy zrobili pre nás? Zrobili, tak je napísané. Ja som to už niekoľkokrát hovorila, ale možno ste tu neboli momentálne na Facebooku, ja som hovorila priority našej strany. A konkrétne pre ľudí, ja neviem, ja keď hovorím o tej priamej demokracii, ja už sa strašne opakujem, ale ja si myslím, že mladí ľudia vedia, o čom ja hovorím. A priamo pre vás, čo by sme urobili, neviem, či ste podnikateľka, alebo ste na sociálnych dávkach, alebo ste nezamestnaná. Ja si myslím, že pre ľudí je najdôležitejšie to, aby mali prácu. Aby za tú prácu mali zaplatené a aby si za tie peniaze, čo si zarobia, mohli niečo kúpiť. Mohli si kúpiť jedlo, mohli si kúpiť oblečenie, mohli zaplatiť deťom šeky, mohli zaplatiť deťom školu a proste, aby nemali mindrák, že keď ráno vstanú, tak majú prázdnu peňaženku. Toto pre vás chceme urobiť. Chceme, aby ste mali ľahší život. A ja si myslím, že to nie je také ťažké, lebo všetci pred nami to sľubovali, len nikto to nedodržal. Nikto. Oni už majú socializmus. Nikto. Oni už žijú socializmus. A tento pán tu dobre píše, Štefan Hrbulák, že 99% je strana mŕtvych duší a tie ich stiahnu tak aj tam, že im nebude čo zavidieť. No veď práve. Dobrý večer. Pani Mojsieva, čo si myslíte, môže reálne nastať autonómia Južného Slovenska, ktorú spomína Slota? Slota spomína autonómiu Južného Slovenska 22 rokov a ešte furt nie je. Jedna veta, jediná veta na to. A ja by som tiež nerozduchávala tieto maďarské slova. Ja som ako, ja neviem ani po maďarsky, ani nič, ako len poznám plno
ľudí, však ja žijem v Košiciach, ktorí vedia po maďarsky, mala som zamestnancov, ktorí hovorili po maďarsky, ani by si nepovedali, že vedia po maďarsky, hovorili pekne po slovensky. Ja si stále myslím, viete, že politici, mne sa toto nepáči, keď vyťahujú tú maďarskú kartu, lebo tí, ktorí vedia po maďarsky, alebo sú maďarskí, takisto tu platia dane, takisto pracujú, takisto, ja neviem, vychovávajú tu deti, ale ja toto nemám rada, tieto debaty. Nemám rada tieto debaty a hovorím, už 22 rokov nám hrozí autonómia a furt nie je. Tak ja som sa na to takto pozrela. Michališka, ďakujem za vašu odpoveď. Stotožňujem. Máte vás, ďakujem pekne. Počkajte, teraz zase si musím. Víte, že idem za radom, nič nemažem. Ma tu podozrievali, že mažem. Jo, ja ešte sa musím vrátiť, nejaký pán mi tam písal do komentárov, že čo chcel vedieť o tom školstve, ale zase, že aby som ho neosočila, lebo že som povedala, že takými pičovinami sa zaoberať nemôžem. A jak on písal pánovi Gálkovi, ministrovi, mail a jak on mu slušne odpovedal. No keď sa vám páči minister Gálko, však máte šancu ho voliť. Ja vás, lebo vy si vyberáte stranu, že keď už vám napísal ten pekný ver, však chodte ich voliť, nech vás odpočúvajú za celú republiku. Nech chodí za Kočnerom súdy dojednávať provízie, zahlásiť, keď sa vám toto páči, nech sa páči. Ako ja nikoho ani neprosím, ani nikoho nepresviečam. Na billboarde Majak sa ťaha za uši. A ešte billboard s ušami si dá kokot. Rozumieš? On mi píše teraz, že ja mnou sa zaoberám, vykašlite sa na mňa, píšte Gálkovi, mail ešte jeden mu napíšte. No, dobre. Tu zase píše pán Branislav, presne to, čo som mala predtým, ako keby sa to zhodovalo, že keď chceme brať zase tie sociálne dávky, že by teda mohlo dôjsť k zvýšenej kriminalite, ku krádeži, a na čo tu máme políciu, na čo platíme toľko policajtov. Však teraz si dali odmeny, tam Lipšic rozdieli neviem koľko miliónov eur, čo mal vrátiť do štátneho rozdielu. No na čo máme policajtov? Na to, aby toto uchránili. Však ako keď sa furt budeme bať, rozumiete, keď budeme dávať niekomu a dávať, lebo keď im nedáme, tak oni nám ukradnú, no tak to potom sa nikdy nedostaneme. No tak to ako potom im dajme však, my im dávajme z toho, čo máme vyplatu, ešte im aj doniesme, aby pre Boha nám načo neukradli. Na to je tu polícia. Slota, keď spomína Maďaroch a Cigánoch, musí mať vypité. Môj spievak to hovorí za triezva, tak ako všetko ostatné má pravdu. Dobre. Najviac sa mi páči tá vaša veta, posledná veta v každom videu, že vydajte sa že by tých osadníkov bolo treba zavrieť na čas do nejakej rezervácie niekde ďaleko, niekde do pralesa, aby sa naučili trocha spôsobu. Oni to majú v krvi. Bordel a špina, to je ich raj. Ale niektorí za to nemôžu, hlavne tí deti za to nemôžu, čo sa rodia. A tie si myslím, že netreba hádať všetkých do jedného vreca, lebo u nás sú aj slušní. Za ten čas, čo tu žijeme, sme mali možnosť vidieť všetko. Tu je kadejaká zberba, Sebránka. To píše slečna. Toto je dobrá otázka. Čo si myslíte o platoch europoslancov a poslancov vôbec? Myslíte, že by mali dostávať také nehorázne peniaze za nič? Aj toto ináč chceme upraviť, ale to sa nám nepodarí, lebo neviem, či oni budú schopní, hovorím, všetko záleží na občanoch. Koľko kto dostane hlasov, teda koľko kto bude mať mandátov. To si skutočne treba rozmyslieť, lebo ja si myslím o europoslancov, ani nehovorím, však o nich ani nepočujeme. Na jakú máriu nám toto je? Čo oni urobili pre nás?
ako europoslanci. Šancu. Čo urobili? Nemajú šancu. Ani nemajú šancu spraviť. Na čo my toto máme tam? Za uši a naspäť domov. Tak ich tam aspoň za chody čistia. Toalety vyčistia, alebo ja neviem. Ja už neviem, čo ma ide poraziť. No a tieto platy, hovorím, ja som povedal, že sa vzdám platu. Ja som toho názoru, že tie platy sú za toto, čo oni robia. Nehnevajte sa na mňa. A za tie zlé zákony, čo schvaľujú, ktoré neprinášajú nič pre občanov, je to strašne veľa. Strašne 1000 eur. Až moc. Však oni to robia, my ich volíme. Oni to majú robiť z lásky k ľuďom, k svojej lásky. Však tam prisahajú, sľubujú. To je veľa. Nič by som toľko, absolútne polovicu. Chcel by som sa spýtať, ako by ste riešili Luník 9. Máte nejaké riešenie? Je mi jasné, že na to treba dlhší čas. Ďakujem vám, Norika. Chcete vedieť pravdu? Tak som to zbagrovala celé tam. A odznova. Vidíte, toto sa dalo tam, vidíte, jak ten Luník 9 vyzerá. Tam sa dali byty, krásne, všetko. Jak to zlupačili. Však to je geto jedno. Toto je normálne? Takto sa zavďačili za to všetko, čo im človek takto dal. Všetko zlumplovali. No a ešte my sa budeme bať, že bude kriminalita. Nehnevajte sa na mňa, tak to ako je. Furt sa da čoho budeme bať. Že hlasnejšie? Nepočuje ma. A to len... Sem tam, to je tak, že ma asi nepočujete, lebo veľa ľudí, tu je veľa otázok. Zajtra budeš mať už mikrofón. Zajtra už dám mikrofón. Veľa ľudí, strašne veľa ľudí. Povedz, že najprv to ide na tam Galkovi cez ten prístroj a potom ide to až ku ľuďom. Vieš. Tu si mi písali Beata jeden mail, taký, nie mail, ale tu mi píšete otázku, chcete vedieť, čo sa týka tej živnosti, nebudem to tu, lebo to je dosť taká osobná záležitosť, ale teraz, keď ma počúvaš, Marcel, tak toto mi ulož, aby sme vedeli potom mi odpovedať osobne. Zistíme to, toto, čo ste písali, a vám budeme odpovedať. V komentári. Čo už neviem ani skloňovať. Píše jeden, že či nevie, že kde je pani Bubeníková. Kto píše? Tu píše, že či náhodou nevieš miesto pobytu pani Bubeníková. Ja neviem, kde je Bubeníková. Ty by si to mala vedieť. Ja, prečo? To je ako ty vieš všetko. Myslí? Teraz, aby som, keď bude vedieť, nech mi napíše. Tu je, že dobrý večer, pani Mojseva, nemôžem s vami súhlasiť v jedno, a to v tom, čo ste povedali ohľadom školstva a športu. Spravte analýzu toho systému, ako je v USA. Prosím, verím, že máte niekoho v strane, kto to zvládne. Skúste spraviť aspoň niečo v tomto zmysle. Ináč s vami súhlasím a máte môj hlas. Pekný zvyšok noci s Branislavom. To nie je s mojím otcom. Počúvať, neviem, ja som čo povedala. Ja som povedala, že myslím si, že mám taký pocit, že také školy, športové školy u nás sú. Toto povedala. Možno by si niečo iné mysleli, aké je v USA. Ja neviem, aké je v USA. Ja žijem na Slovensku. V USA v každom meste sú 4 zimné štadióny. No, tak to nie sú zimné štadióny. Ja neviem, no, že to je leto je. Ale ja si myslím, že sú také školy. Určite sú športové školy. Však ja nemyslím, že som povedala niečo zlé, ale vy mi tu asi hovoríte to, že by som si mala dať urobiť analýzu systému, ako je to v USA. No ale ja ešte nie som, prosím vás, ani v parlamente, ani vo vláde, čiže nebudem si dávať analýzu žiadnu robiť teraz momentálne, lebo ešte neviem, či neprídem pešo domov z Čermela. USA není dobrý vzor. A ešte ja by som niečo povedala aj na to, že som vám chcela aj to povedať, že všetci naši kandidáti
prvá 30-ka museli podpísať vyhlásenie, že v prípade, že by sme sa dostali do parlamentu, aby boli poslancami Národnej rady, museli mi podpísať vyhlásenie, overiť ho notárom, že budú súhlasiť s tým, aby im strana dosadila odborných poradcov, asistentov, nie rodinu, nie brata, nie sestru, nie kamaráta. Bude sa robiť výberové konanie na tieto posty asistentov a ten, kto obstojí, my to dokonca budeme mať aj na našej webovej stránke, dáme ponuku, môžu sa ľudia hlásiť, budeme mať výberové konanie a takýchto asistentov budeme prideľovať našim poslancom, lebo nie každý všetko vie, však aj ja všetko neviem. Že ja poviem, ako chcem a musia nám to pripraviť, takže tak. Dobre? Pozdravuje ťa Radurerko. Dobre. Že tu ťa pozdravuje nejaká, že počujem tam Bráňa, pozdravujte ho, že ho pozdravuje Anna. Písala som mu pred týždňom. Čo mi ty nehovoríš, že to ti píše? Zase mne 100 ľudí píše denne. Boh vie, čo ti písala. Že mám ťa pozdraviť. Nič mi nepovie tento. Zakladám stranu abstinentov. Nezahováraj tu. Musím si prejsť. Koľko je hodín? 22:06. No ešte 10 minút. 10 minút, lebo ja už som hotová. No. Aha, to si myslím. A to len tu pribúda a pribúda a pribúda a pribúda. Tu je ďalšia otázka, že čo si myslíte o cenách benzínu a nafty, aby ste sa dostali do parlamentu, riešili by ste to nejako? Samozrejme, toto by sme určite riešili, lebo tie ceny benzínu a nafty, tých PHM sú vlastne vysoké spotrebné dane. Ono, tie ceny bez dane nie sú také vysoké, ale robia to vlastne tie spotrebné dane, toto čo ja furt hovorím, a jednoducho tie vstupy, tie pohonné hmoty, to sú vlastne vstupy a o tom sa odrážajú ceny výrobkov, ceny tovarov, takže s tým určite by sme niečo robili. Ty čo si jedal jesť? Si nekomentuj, čo ona jedla, ty komentuj ľuďom tam. Počkaj, no to voličom svojim. Zurinda neprdí, Mikloš neprdí, Slota nebudú neprdí. asistenti ďalšie zbytočné výdavky. Platiť za gombiky ich nebudete. Ja neviem, za aké gombiky. Neviem, ak si to mysleli. Že platiť za gombiky ich nebudete. Asistenti? Nebudú zbytočné výdavky, pretože zase si myslím, že ten poslanec by mal mať asistenta, ale ten asistent by mal niečo robiť pre toho poslanca. Nielen nosiť tašku. Ja si to predstavujem tak, že už teda keď tí asistenti sú, keď sa to zruší a za to zahlásenie, to je jedno. Ale keď už tí asistenti sú, tak by teda mali niečo aj robiť. A nemali by to byť asistenti takí, hovorím, že to je brat, sestra, rodina a neviem čo, alebo že zdvihne telefón a povie, že volala ti Anča, zavoláš je alebo nezavoláš, v tom zmysle. By som si to myslela. Tak som to povedala. Myslela teda. Tu sa pýta jeden, či by sa zdvihla sledovanosť verejnoprávnej televízie, keď by si vstúpila do parlamentu. Že ako? Že o koľko typuje, že by sa zdvihla sledovanosť STV2 alebo STV1, keby boli priame prenosy z parlamentu s tvojou účasťou? No, čo sa týka sledovanosti, tu mám ďalšiu otázku, lebo tu na 500 Facebookov sme, že čo by som, ako či by vstúpla sledovanosť, no ja... Jak to odhaduješ? No ale však ja nemusím odhadovať, ja viem presné čísla, aké sú. Viem presné čísla, že stále je o nejakých
100 000 divákov viac, keď sa tam ukážem ja. Takže ja si myslím aj ten parlament, že by bol sledovaný, keby som tam ja bola, možno nie, neviem, ale určite sledovaná vyššia. Počkajte, zase mi tu dačo skočilo, že to musím zrušiť. Ja to ja som spala, no. Toto sa... aha, že ak tento video, čo je lepší ako večerný program v televízii, len tak ďalej, Norika, vyjadri sa, prosím ťa, k otázke, že čo si myslíš, že sa stane, keby po voľbách sa ukáže, že sú neplatné kvôli strane 99%. Ja si myslím, že nebudú voľby neplatné. Ja si myslím skôr, že to bude tak, že keď tie hlasy, lebo tie hlasy sú neplatné, však to všetci vedia, mohlo sa s tým pohnúť skôr. Ja si myslím, že keby sa ukázalo, že tie hlasy neplatné, strana by sa musela rozpustiť, to by myslel ústavný súd. A ja si skôr myslím, že keby sa dostali oni do parlamentu, tak by tie mandáty vlastne museli odovzdať, ostali by prázdne. Ale verte mi, strana 99 sa do parlamentu nedostane. Všetko všetci vieme, že sa nedostane. Aj tie preferentov ako nedostane. 1% v anketách stojí 1 000 000 korún, povedal pán Hrdlička. Pán Hrdlička mi povedal, keď som s ním bola v diskusii, tam sme sa vonku rozprávali, že 1% stojí 1 000 000 korún, aby vám šutli. No. A keď už vám to za to stojí, lebo samozrejme, to je ten, čo predtým písal, hej, masíruje to verejnú mienku, lebo joj, to oni nemajú, tak im nejde. Ja som sa v živote podľa toho nerozhodovala. To je masy. Však viete, pre Boha, jak robí Beranek, jak robil prieskum, jak všetky prieskumy sa robia. A bude to úplne iné a potom povedia v týchto, že to bolo tak, že jednoducho to boli tí nerozhodnutí. Koľko je nerozhodnutých? Strašne veľa je nerozhodnutých. Strašne. Tak, ale už nepochopím to, že niekto vie, koho ide voliť, že idem voliť, viem, že idem voliť zajtra, pozajtra a neviem koho. A toto mi chce niekto povedať. Tak už asi viem, keď idem voliť, že asi koho idem voliť. A určite dobre, ale malá časť sa rozhoduje priamo tam. To je nepatrné percento, ktoré sa rozhodne priamo v tej miestnosti. Takže by som ešte išla po ceste, rozmýšľala, koho mám voliť. Čo som ako trápená? To sú všetko blbosti, aby sa oni potom mohli toto. Presne tak tu píše, že mám otázku na nezmyselné obhajovanie strany 99%. To teraz sa budú odčisťovať. Ak by si to urobili vy, tak tým zaplnia titulky a okamžite a bez problémov by vás vylúčili z volieb. Kde je problém, aby to urobili aj i? Tu je problém, peniaze. Keby som to urobila, ja nielen toto, čo vy hovoríte, už by som dávno bola v base. Do žiadnych volieb by som nešla a bola by som vo vyšetrovacej väzbe. To vám môžem garantovať. Oni nebudú. Ja neviem, už či už aj tí mŕtvi sú nie je dôkaz. Kopu, hovorím vám, mojich známych je na tej petičnej. Moja asistentka sa tam ocitla. Tak o čom oni rozprávajú, že kto manipuloval hárky? Ako sa tam mohla ocitnúť? Moja kamarátka v živote také niečo nepodpisovala. Mama, jej otec, však to normálne celé rodiny, to je ešte dobre, že mňa tam nedali. Si databázy do všeobecnej poisťovne. Ale tam písali, že aj skartované občianske preukazy, aj kadejaké databázy, oni mali, keď povedali, že majú známy na polícii a majú známy v SISke, to je problém, akože stiahnuť databázu. Vidíte, jak som urobila? Ja dobre. Všetci hovorili, neviem čo, vedela som, že by som to čestne nestihla. Jednoducho, ja som mala málo času. Tak som volila tento spôsob. Prebrala som stranu od Ruska, sme sa dohodli a tým pádom to mám čisté. Však to mohli urobiť aj oni, veď to nie je ani žiadna hanba. To úplne legitimné. Zmení sa štatutár, zmení sa názov strany, zmení sa sídlo a zmenia sa stanovy. Úplne jednoduchá záležitosť. A ešte lacnejšie to video, lebo jeden úkon tam stojí 33 eur. No a takí sa všetci múdri robia a toto nevedia. A nič nepočuje, že či si s ním zapálim jednu, ale nemám tu cigarety. Máš.
keď, no daj jednu mi zapal, slabo počujú tí ľudia, prečo slabo? Dobre, veľa ľudí tam, tak je Ja ešte asi veľa ľudí, hej. No, zajtra bude mikrofón. No, však keď je tam 200 000 ľudí, tak nemôže byť dobrý zvuk, vážení priatelia. Stranu abstinentov Slovenska založím až příště voľby. Diana Guziková, chcela by som sa ešte spýtať, čo by ste robili so súčasnou situáciou školstva a učiteľských platov. Pokladáte nedostatok financií za dôvod nedostatku vzdelania? Ďakujem za odpoveď a pozdravte Braňa. Ďakujem. Chcela by som, čo by ste robili so súčasnou situáciou školstva. To školstvo je... Ja hovorím ešte jednu vec, poviem, teda keď sa už o tom školstve budeme baviť. Mne sa vidí, že Slovensko je tak pretitulované, tu už každý je BC a každý je MGR. Všetci majú sociálnu prácu a verejnú správu. Toto majú všetci. Koho stretnem, každý toto študuje. Podľa mňa toto vôbec nie je správne. Nemajú robotu, však už verejná správa už, neviem, tá je preplnená. Ale majú toto podľa mňa nesystémové. Treba celé školstvo, celý systém zmeniť. Školy chrlia ľudí, ktorí nemajú uplatnenie. Tak už sa teraz rozrečím o tom školstve. Ja hovorím teraz svoj názor. Možno je dobrý, možno je zlý, ale ja si tak myslím, že chrlia profesie, ktoré nie sú vôbec atraktívne. Nevedia sa títo ľudia uplatniť zo škôl. Čo ja mám z toho, že mám BC alebo MGR, keď nemám robotu? Keď všade príjem a sa poviem, že ja mám sociálnu prácu. Trošku mozgu to má rozumiete to, mne sa zdá, že toto celé školstvo treba prepracovať celý systém, treba skutočne tu naplánovať niečo, aby keď tí ľudia vyjdú z tej školy, aby mali uplatnenie. To je celé. Tu píše, že počuť veľmi dobre, nech neujebujú. Tam píše niekto, že počuť dobre, aby si neujebávali. Dobrý večer, Norika. Budete dnes sledovať Markizu so Sulikom, Ficom, Bugárom a teda, čo sa zajtra vyjadríte v nejakom videu, držím vám palce. Nebudem pozerať, lebo to ja nekúkam, budem ešte tu. A zajtra bude najkrutšie video večer, aké Slovensko kedy počulo. Bude to video pred voľbami, kde sa vyjadrím krátko, aktuálne pred voľbami večer. Budeš aj tu? A budem aj tu. Po obede budem tu, večer dám video a potom videu sa vrátim späť. Ja počas volieb ešte tu sebe. Počas volieb už tu umýta, nenúť ma, nebudem, lebo ľudia idú voliť a ja potrebujem si pospať a mám robotu ja. A tu čo píše, počkajte. Pekný večer. Plánujete nejako podporiť mladé rodiny? Ak áno, ako? Držíme palce. Mladé rodiny, veľký problém, keď vôbec ešte nejaké sú, lebo to už ani vydať sa, ani oženiť sa. Tam sú mladé rodiny na úniku, 9 je väčšina. Hovorím, ani vydať sa, ani oženiť sa, ani decko mať, nič. Ja si myslím, že mladé rodiny sa podporia tým, keď rodičia majú prácu, vedia svojim deťom zabezpečiť slušný život, ale bez peniazy to jednoducho nejde. Nebudeme si tu nič hovoriť. Keď mladá rodina nemôže si zobrať hypotéku, nemá z čoho ju platiť, nemá samostatné bývanie, to preboha, kde sme sa my dostali? Bývajú s rodičmi, dnes už pomaly, ešte rodičia pomáhajú deťom, čo už deti mali tým dôchodcom pomôcť rodičom, tak je to naopak. To je všetko naopak. My chceme pomôcť mladým, aby som sa nevytáčala, mladým rodinám tak, že zabezpečíme, hovorím, tú prácu, zvýšime tú minimálnu mzdu, lebo určite je rozdiel, keď zarobíte 300 alebo 500 eur. Nie je to tiež bohviečo, ale určite je to rozdiel. A aby skutočne mal ten človek v rukách tú pracovnú zmluvu, a toto sú podľa mňa tie istoty. Takže asi tak. Ja si myslím, že mladá rodina sa v našom programe nájde. Dobre, a teraz posledné kolo. Najväčší problém na Slovensku, tu píše, že každý, koho poznám, má skoro nejakú exekúciu. No, samozrejme, Slovensko je každý 5. človek na Slovensku má exekúciu.
exekútori naháňajú, najprv si vymôžu pre seba, potom, ako vám môže zo 100 eur vzniknúť, vám vznikne dlh 700 eur. A to kde sme sa dostali? Chceme, ešte aj toto poviem, my tam chceme uplatniť ten český systém exekútorov, to si naštudujte, to je výborné, takže týmto určite sa budeme aj týmto zaoberať. No ale čo si nevládzu platiť, že majú nízke platy, nič. Chodíte do roboty, ešte aj piču zarobíte. To sa nedá. Všetci chvália, že... Otázočka, z čoho chcete zvýšiť minimálnu mzdu z 300 na 500 eur? Vážený Patrik, z čoho? Určite nie zo vzduchu. Minimálna mzda všade v okolitých štátoch je vyššia ako u nás. Táto minimálna mzda, ktorá je tuto, je žobračenka. Ja znovu sa rozčulim. Akože z čoho chceme? Peňazí tu je dosť. Keď na jednom paroplíne do piči nás ojebu o 12 miliard korún, tak mi sa nechcete povedať, že tu nie sú peniaze. Koľko, si tam preštudujte stránku, koľko išlo na tendre, koľko išlo na provízie z privatizácie, to akože z čoho išlo? Veď to všetko išlo z našich peňazí. A YouTube, Anonymous, nech si poviem. Si pozrite, ja zajtra dám jedno video, tam si to pozrite, akože z čoho? Akože z čoho? Z toho. Furt není. Tak pre nich stále je. Vám to nie je trápne, že je minimálna mzda 300 eur a hore všetci títo darmožráči majú 3 až 5 tisíc eur, to ako nie je priepasne, to sa nehambia. Že dôchodok je 260 eur a oni berú po 3 tisíc, to im ako nie je trápne. Akože odkiaľ. A takisto, ministerstva, na čo nám je toľko ministerstiev? Však to treba pospájať tie ministerstva. Na čo nám je 17, či koľko ministerstiev máme? A ešte po 2 štátnych tajomníkov, ako Mariu. 1000 eur. Peňazí je dosť. Ja si to dovolím tvrdiť, že je dosť. Len treba ich efektívne rozdeliť medzi ľudí, lebo to sú naše peniaze. To nie sú ich peniaze. A oni s nimi narábajú. Vy ste čítali, aké provízie idú? Kde kade? Však to nie ide, že 1 000 000 2 korún, alebo 30 000 eur, alebo 40. To idú milióny eur, preč utekajú. My dávame stimuly zahraničným. Tak prečo nedáme našim podnikateľom, aby sme teda mohli zvýšiť tú minimálnu mzdu? Veď ja neviem, či vy nesledujete tieto veci, ale asi nie, keď sa ma toto pýtate. Pozdravujem vás Čech a že je to lepšie než telka. No vidíte. Vypol novú aj barandov. No vidíte. To sú už stále tie isté otázky dookola. Môžem sa spýtať, ako chcete znižovať nezamestnanosť. Už som to tu hovorila, myslím, že dneska aspoň 10. krát. A som online, čiže ani nemôžem mať pochybnosť, že som to nepísala. Ja som povedala, že jedine sa to zmení vtedy, a to môžete so mnou súhlasiť, nemusíte, ale ja si hrdlo idem vykričať tým, že podnikatelia začnú zamestnávať, pretože 90% alebo 80% je v rukách súkromných. Tu s tým nebudeme my teraz stavať fabriky alebo štátne podniky, ako povedal pán Hudlička, to ako sa nestihne, to treba robiť hneď. Živnostníkom treba dať štartovací kapitál. Nemôže sa takto trápiť. Musíme dať úľavu, keď niekoho zamestnajú, aby neboli od rána do večera v robote. Vy chcete povedať, že ten živnostník by nezamestnal? Keby na to mal, určite by zamestnal. Jeden píše, že odhadom je tu asi 100 000 ľudí teraz na Facebooku, a že by ťa poprosil veľmi, aby si vyzvala, lebo väčšinou sú to mladí ľudia, aby zašli zajtra za svojimi rodičmi a za svojimi starými rodičmi, aby jednoducho im vysvetlili, že ide o nich hlavne. Ja zajtra pustím to video, ja to tam v tom videu aj poviem, tu píše nejaký pán, že treba, aby ste vysvetlili svojim rodičom, starým rodičom, aby jednoducho išli voliť, aby volili celkom 325. Alebo pokiaľ chceme, aby sa to zmenilo. Počkajte, teraz sa musím zase ešte dám jedno kolo. Najväčší problém exekúcií je ten, že z 1000 eur exekútor naráta 6,5 tisíc. No. To znamená, ja som že teraz povedala, 6-násobne viacej. No ani som sa veľmi nemýlila, však som povedala, že za 100 eur na 700. Počkajte, aha, to je tá nezamestnanosť. Prečo tú kameru nedáte nižšie?
Takto to vyzerá od veci. To nie som tu na modnej prehliadke. Počujete ma dobre? Dirigujte si pána Dzurindu. Hej, furt nás A dirigujú. prepnite si na Však tu Markízu. ako obraz, ja neviem. A tam máte teraz ich všetkých tých... Ale však ako ma vidíte, musíte ma vidieť. Však ja to tu vidím, že ma Ale však vidíte. choď preč, ty debil. A tak ako normálne, ja neviem, ako čo... Môžem si ju položiť aj do záchodu, tú kameru. Norika, ak uspejete vo voľbách, budete takto komunikovať s občanmi aj ako poslankyňa. Ja som to povedala, to sa Rastio pýta, ja som to povedala na začiatku. Ja nie som osoba, ktorá rozpráva do vetra. Ja si vážim každého voliča, ja si vážim aj ľudí, ktorí mám okolo seba. Ja som proste taký človek, ktorý sa rád rozpráva. A to si skutočne myslíte, že keby som uspela vo voľbách, že ako by som sa tu už ani neobjavila, že ani by som vám nepoďakovala, ani by som sa ďalej po voľbách s vami nerozprávala, ani by som sa s vami, ja by som vám aj hovorila, čo tam chceme urobiť, ja by som sa pýtala na váš názor, veď my toto chceme, preto som do toho išla. Zo zákulisia parlamentu. Ako by ma dosť mrzelo, keby si skutočne mysleli, že sobotným dňom sa toto tu všetko skončí. Vôbec, aj keď budem poslať, práve naopak, keby som bola poslankyňa, tak na 100% som tu, tak presne ako som aj teraz. Ďalej budem na Facebooku, my dokonca, ja vám to aj prezradím, bude sa to volať, už to aj máme, Marek Šivica to všetko zabezpečoval, Slobodná TV. Hej? Slobodná televízia, to bude naša televízia, našej strany, budeme tam mať správy, budeme tam mať všelijaké pičoviny, budeme sa vyjadrovať ku všetkému, aj keď budeme poslanci. Keď poslanci nebudeme, aj tak, ale samozrejme, že už nie v takej miere, už ma to jednoducho nebude baviť. Hej? Ja ako chcem ísť do toho, preto som do toho išla, aby som dostala potrebný počet tých hlasov, aby som v tom parlamente mohla byť. Keď teda nebudem, nič sa nedieje, zrejme nie je záujem. Budem to takto brať. Hej? Každý normálny človek by to tak bral. Že nebudem... Proste keby som neúspela, samozrejme, že sa objavím sa aj na Facebooku, aj vo videách, ale nie v takej miere, ako keby som bola v parlamente, lebo zase keby som v ňom bola, tak by som si pokladala skutočne za psiu povinnosť komunikovať so svojimi voličmi, lebo by to vyzeralo dosť prosto, keby som sa tu už neobjavila. Takže toto vôbec ani v úmysle nemám. Práve naopak máme iné, väčšie ešte plány, ako s vami komunikovať, aby sme boli bližšie. Jeden píše, že veľmi ti sedí táto kľudná poloha. Hej? Že si veľmi príjemná ja som unavená. dáma, veľmi príjemná dáma, presvedčivá a veľmi dobre sa to počúva. Hej? Dobre, toto som zodpovedala. Že, pani Mojseja, aký máte názor na tento výrok Dzurindu ohľadom korupcie? Ak má nejaký premiér čisté ruky ako ja, podám mu ruku. A to kedy povedal? No nie, ani jeden premiér nemá čisté ruky. Nemôže mať. Tak predali ešte aj vzduch. Bože, však ako... Predali aj vzduch. Čo dýchame? Ja sa teším, že to bude, keď to je pre minútu, no že ja už som tu doma. 22:28, už si tu hodinu 15 minút. Hodinu 15, ešte 15 minút idem spať. Moment. Čo, to musí byť strašne veľa ľudí, bo to sa mi... Písal jeden, že cez 100 000 ľudí. No, tak to je dosť. Ježiši, a to pribúda. Viac ako na teatri. A určite viac ako tie voľby 2012. Ale nič proti zlatíci. Tu píše, že Marek Janošik, že pravda do piči. Vidíte, tu si môžete aj zahrešiť. Nie? No. A tu je Peter Švedlar. Už som vás reklamovala, že kde ste. Komentáre vypísali, a hovorím, nie ho tu. Dobrý večer, prajem, Braňo. No a vidíš, že tebe. A ja ho tu vychvalujem, on tebe píše. Mohol spríjemniť video nejakým vstupom vlastnou pesničkou, aby si Nora vydýchla. Pozdravuje rokový fanúšik. No to teraz ste mi dali. Celú nedeľu budem spievať, keď Nora bude poslankyňa. Celú nedeľu budem tu spievať online. No. Šalená ja bola, že ja celú byla. Ježiš. Alebo nebudem dobrý, nebudem.
A ten veľmi dobre napísal ten Petrik Bertik, že radšej budem počúvať od pani Nori 100-krát slova pravdivé o situácii u nás s príslovkou do piči, ako tzv. Diplomatické chujové reči od politikov. Že diplomatické chujové, vieš. Ale však my máme najlepší Facebook, naša strana. Lebo vidíte, niekde zahrešíte, vás vymažu, lebo to mi niektorí písali. A tu vôbec, tu nás, jak sa hreší, tak tam je rozumie sloboda, taká sloboda prejavu, že neviem, či niekde je. Poprosím vás kľud, vidím vás dobre, aj zvuk je dobrý, dokonca až tak, že počujem v Michalovciach aj Bratislava. No vidíte. Mňa počuť až do Prešova, aj do Bratislavy. Aj do Švajčiarska, ku Bubeníkovcu. Ale tu ti píše, Braňo nie je na kandidátke, Norika, prečo ti skáče do reči? Braňo, buď ticho. Tu píše... Ja som sympatizant. A strana Slobodné slovo je o tom, že každý môže rozprávať slobodne, čo len chce, čo ho napadne a vyjadriť svoj názor, aký cíti práve. Preto aj ja môžem využiť tento slobodný postoj a názor. Lebo sa to volá Slobodná TV. Prečítaj otázku, lebo už je dlho ticho. Počkaj, tak lebo mi to tu nie je tak teraz, ako čo mám. Dobrý večer, chcel by som sa opýtať, ako chcete presadiť svoje názory a volebný program a zákony v prípade, že by ste sa dostali do parlamentu, ako by ste donútili ostatní hlasovať za vaše návrhy zákonov. No, ja pevne dúfam, ja znovu sa musím vrátiť späť, že som hovorila, že ja neverím tomu, že bude veľa strán v parlamente. Ja tomu neverím. Ja neverím, že sa dostane Sulík do parlamentu, neverím, že sa dostane SDK do parlamentu. Ja si dokonca myslím, že má to byť s odretými ušami, lebo to už ako keď jeho už budú voliť, tak to skutočne ho budú voliť ľudia, ktorí majú radi roztržky, ktorí sa radi na neho pozerajú, lebo furt niečo vyvádza, ale toto nikam nevedie, pretože ja si dovolím tvrdiť, že on program nemá žiadny, že on nerozumie týmto záležitostiam. A dostane sa Smer, dostane sa KDH, pravdepodobne sa dostaneme aj my. Dostane sa Most-Hit s odretými ušami. 4, maximálne 5, to je maximum. A keď sa dostane, keď sa bude myliť, že sa dostane aj Sulík, aj Dzurinda, budem veľmi rada, keď sa tam nedostanem a nechcem presadzovať vôbec nič. Lebo nikdy v živote títo poslanci a ani Smer, to vám ja hovorím, nikdy nebude súhlasiť, aby si poslanci dali trestnoprávnu imunitu dole, pretože to mohli urobiť kedykoľvek za 22 rokov, neurobili to. To je jedna vec. A druhá vec, nebudú súhlasiť vôbec s priamou demokraciou, nebudú súhlasiť s priamou voľbou generálneho prokurátora, nebudú súhlasiť ani so zvýšením minimálnej mzdy, ani s valorizáciou dôchodkov, s ničím. Zase vám budú tlcť do hlavy HDP, kokotiny vám budú rozprávať, ako je makroekonomické, ako sme na tom dobre, ako už idú investície, ako Korejčania zase vytvorili 900 pracovných miest, alebo možno už vytvorili 90. A čo mám ako k tomu povedať? Ja nebudem nikoho donúcovať, je to vo vašich rukách. A hovorím, keď sa dostane Dzurinda, dostane sa Sulík a títo gorily, budem veľmi rada a budem mať cťou, keď sa do toho parlamentu nedostanem. Ani nechcem. Posledných 10 minút. Počkaj, ešte tieto tu. Počkaj. So Zoranom Tolbym pôjdem na Black Sabbath s Ozzy 26.6.2012.
že tu pán píše, že ešte hodinu, dve by som mala byť, ale ja ráno vstávam, musím ísť. Počkaj. Dneska sa ospravedlňujem, lebo ako prvýkrát som tu, počkaj, Rinko. Počkaj. Moment. To nie je také jednoduché, jak vy si myslíte. Že ešte niektorí ma buzerujú, rozumieš? To nie je tak, že že nemám toto. Aký máte názor na kampaň SNK? Je to možné, aby tam dávali ich spote slovenské titulky? Aký máte názor na kresťanov, že kňazi prikazujú veriacim, že musia voliť KDH, kde sme sa to už dostali? Nevidela som ten spot, sa priznám, veľmi málo teraz ja pozerám televízor, neviem, to by som sa tu dávala dole, neviem o tomto spote. A aký máte názor na kresťanov, že ich kňazi prikazujú veriacim, že musia voliť KDH, to sme sa už nedostali. Viete čo, jedna naša kandidátka bola v kostole, teraz som sa aj pýtala, alebo chodí, je taká pobožná osoba, tiež hreší, ako držal do kostola chodí. A som sa aj pýtala, že či hovoril, neviem, nikto mi to hovoril, že či farár im hovoril, že nehovorili nič farár. Takže možno je to, kde tak, tu píše, že nedáme sa ojebať. Čo si myslíte o udržení dôchodkového veku predchádzajúcich vlád? No... Čo si myslíte o doterajšom zvyšovaní dôchodkového veku? Tak ja neviem, či chcú teraz zvyšovať, nesledovala som toto nejak, že či chcú zvyšiť ten dôchodkový, ja by som to už nezvyšovala, ten dôchodkový vek, ale je to pochopiteľné, že oni chcú zvyšovať dôchodkový vek, pretože čím ste starší, už ani nevládzete tak robiť, aby mohli menej dôchodkov vyplácať, lebo tu si uvedomte, že tu nemá už kto robiť na dôchodky. Ale ja osobne by som nehlasovala za to, aby sa dôchodkový vek zvýšil. Bola by som proti tomu. Že či mám rada ružovú farbu? Asi nie. Sa tu jeden pýta, to je dobrá otázka, že koho budeš voliť? No. Čo? Že koho budeš voliť? Ja? Zaujímalo by ho. Kde chodil do školy? Tak sa teraz sa pýta, že opýtate sa pani Noriky, že koho ona bude voliť? Tak ako je to otázka. Dobrý večer. Aký máte názor na to, že sa pán Mečer nevyjadril v útorok na Markíze v predvoľnom súboji ku korupcii? Ďakujem pekne. To myslíte asi tam, čo bol so mnou na Markíze, že si nevyjadril ku korupcii? Ja neviem, ja som mala také nervy, taká som bola rozčúvaná, že ja som to ani nepostrela, či sa on vyjadril alebo nevyjadril. No však čo sa on bude vyjadrovať ku korupcii, však všetci vieme, ako to chodí. Ako hovorím, jeden za 5, druhý bez jedného za 6. Zase mi tu píše pán, že ten Štiech, že aké budú Čech je, vaše první návrhy, pokud sa dostanete do parlamentu, tak ako som povedala. Už som to povedala niekoľkokrát a už nebudem to hovoriť, lebo už som strašne unavená. Ešte sa ťa pýta tu jedna, áno, že veľmi ťa prosí, áno, že keby si mala možnosť teraz, že určite vieš, že ťa sledujú politici aj online, čo by si niektorému z nich povedala, keby
keby si vyber si niekoho meno a čo by si mu adresovala? Čo by som im adresovala? Ja by som im adresovala... Alebo ktorému, keby si vedela, že tam sedí ten... Ja osobne mám najťažšie srdce na Mikloša, pretože Mikloš sa vyjadril, že on je berie politickú zodpovednosť za Bubeníkovú. Ja si myslím, že také škody, aké napáchala pani Bubeníková ako predsednička Fondu národného majetku, tu nemajú obdobu na Slovensku. Ja sa divím tomuto pánovi, že on vôbec ešte je, že on ešte vôbec vyjde na obraz, že vôbec má tú odvahu, má tlačovú konferenciu alebo nejaký meeting a prihovoriť sa ľuďom, ako toto je, ale to sme my na vine, že my toto sme dopustili. Tak ja by som mu povedala, aby sa rýchlo, ako proste ja neviem, čo by som mu povedala, no. Ukončíme to pomaly. 22:40. Dobre. Robúca. Asi, či sa nebojím to výsledky. Je to možné, ale zase hovorím, dala som si to vysvetliť, nemyslím, že by už toto až tak išli. Aha, to už ma asi strihli. Počkajte, moment. Ešte tu si. Aha, nie. Tu sú, Ježišmaria, som neklikla sem. Dobre, moment. Katarína, Norika, držím palce, normálne som obetovala peniaze na cestu cez pol republiky, aby som si išla pre volický preukaz, aby som mohla ísť voliť, ale zase kedy nabehneme s tými lopatami pevné nervy vám aj vašim voličom. Ďakujem pekne. Viete, ja to stále hovorím, že po týchto voľbách nebude to mať parlament ľahké. Ľudia sú tak na dne, a to teraz nehovorím tak, aby som niečo povedala. Ľudia sú už tak na dne, že do Vianoc, keď sa niečo neurobí, keď ľudia nepocítia len maličké zlepšenie, ľudia budú stať pred parlamentom a fakt tými lopatami ich vyženú, lebo toto už je neúnosná situácia. Ja nevidím toto dobre, no. Tu je, že aký mám názor na pani Belousovovú. Viete čo, nebudem toto komentovať. Ja mám názor svoj a nechám si ho pre seba. Prečo ste riešili vznik vašej strany premenovaním strany toho mafiána Pavla Ruska? Myslím, že keď s ním máte takú dobrú spoluprácu, tak úplne čistá nie ste a ešte za takých podmienok vám Rusko prenechal jeho stranu. Vy čo si to dovolujete? Ako čo si vy dovolujete takéto veci písať? Ja som pána Ruska prvýkrát v živote som sa s ním stretla, keď som mu ja zavolala, či by mi neprenechal jeho stranu. Či je pán Rusko mafián, alebo nie, ja si myslím, že pán Rusko žiadny mafián nie je. Práve pán Rusko upozorňoval, to som sa až teraz televíznych novín dozvedela, na paroplyn, na predaj paroplynu. A neviem, prečo by mal byť mafián. Pán Rusko bol dlhé roky riaditeľom televízie a ja si myslím, že jedným z najlepších riaditeľov televízie, pretože tomu rozumel, to, že sa dal na politiku, je jeho súkromná vec. A zase si ani nemyslím, že bol ako minister zlý. To je môj názor. A nazývať niekoho mafiánom, nehnevajte sa, koho nepoznáte. A mňa ešte podozrievať,
mám s ním dobrú spoluprácu, vy odkiaľ to berete pre Boha živého? Mafiáni sú tí, ktorí kúpili jeho poslancov. Tí sú mafiáni, presne, ktorí kúpili jeho poslancov. Vy asi to máte nejaké pomilené. A ako ja mám s ním spoluprácu? Čo to vy rozprávate? Vy vám sa asi sníva. Však ja s pánom Ruskom som sa stretla možno 3-krát v živote. Ja neviem, o čom vy rozprávate. A toto sú presne tie somariny, trepete, rezeš, Rusko a neviem kto. To sú normálne blúdy. Ako nemáte na to dôkazy, nikdy ste nás nemohli ani spolu vidieť, nikdy som s ním nič absolútne nemala a vy takéto blúdy rozprávate. Nehnevajte sa, to je dosť veľká opovážlivosť. Takže, a čo tu vy vlastne robíte? Čo tu vy vlastne so mnou diskutujete? Prečo vy sa nejdete preč? Však choďte k Zurindovi, obližte mu ich a ako podajte mu možno aj tú ruku. Ja ako nerozumiem, nechápem týchto ľudí. Kúpte si listok na IC. Neviem, ako to máte dosť veľkú ako odvahu takto ľudí odčierňovať. Nemáte na to žiadny dôkaz. Bez príčiny. Ako, no. Pod nejakým nikom sa prihlási nejaký zakomplexovaný debile, ktorý nevie nič iné, len pod nikom anonymným vypisovať. Počujem meno, že Fico a normálne mám chuť niečo rozbiť. S kým by ste možno išli do vlády, kebyže sa dostanete do parlamentu? Aj tejto otázke už som sa vyjadrovala. No, neviem to ja presne odhadnúť, kto sa tam dostane, kto sa tam nedostane, neviem, to sa všetko uvidí. Ľudia idú spať. Dobrý večer, už posledná. Zaujímalo ma, prečo má Fico väčšinu hlasov. Otec mi povedal, dúfam, že nejdeš voliť Fica. Tvrdí, že nie, ale jeho kamoš, áno, vraj je to menšie zlo. Myslíte si, že Fico zastupuje v parlamente menšie zlo a preto má väčšinu hlasov? Nemyslím si to, ja si myslím, že Fica volia dôchodcovia. Fico má svoju skupinu ľudí, ktorá je vďačná za rezeň, za hrušku, veria mu. Ja hovorím, je na každom voličovi, ale na každom občanovi, ako sa rozhodne, je to jeho slobodná vôľa. Ale potom, keď sa teda už rozhodne, netreba nadávať, netreba plakať, už je potom neskoro. Každý si musí vybrať. Ja sa teraz s vami lúčim. Majte sa pekne, ďakujem vám za pozornosť. Bolo to veľmi príjemné stretnutie, zaujímavé dňa.